V uplynulých dňoch sa dožil okrúhleho jubilea slovenský básnik, prozaik, prekladateľ, publicista a pedagóg Marián Hatala. Rodák z Holíča oslávil životné výročie medzi svojimi rodákmi na podujatí nazvanom Čože je to 60-ka. Pripravila ho Mestská knižnica Holíč v rámci projektu Knižnica pre všetkých z verejných zdrojov Fondu na podporu umenia. Počas literárno-hudobného podvečera zazneli básne, ale aj ukážky z prozaickej tvorby autora, ktoré spolu s ním čítala herečka Lucia Vrablicová. Vše tvorba to bude. Bude to prierez s tvorbou, pretože nechodím sem každý víkend. Ľudia ma alebo moju tvorbu natoľko nepoznajú. Len príliš sprostredkovanie, čiže taký prierez alebo top ten alebo the best of, ako to nazveme. Ale zabrúsime, ako sa hovorí, aj do prózy, pretože vznikla spomienková kniha krátkých próz, ktorej sa ocitá ako hlavná postava je Holíč, že sú to aj spomienky na detstvo, na tých prvých 10 rokov, ktoré som tu prežil, na mojich kamarátov, spolužiakov, ktorí by dnes mali prísť a mali by sme sa s niektorými sa po 50 rokoch uvidím a možno sa budeme aj poznať. Architekt ho navštíviť šiel. V ten večer sa hneď vynašiel. Medzi latkám bral a psal a veľký dom z nich postavil. Plot pritom stál jak riadný chrém. Vôru letiek mal prázdno len. Trápne prázdny sa všetkým zdal. Na podujatie zavítali návštevníci z holíckej verejnosti, členovia klubu autorov a priateľov literatúry a svojou účasťou ho podporili tiež priatelia Mariána Hatalu i predstavitelia mesta. Primátor v príhovore okrem iného ocenil jubilantovú doterajšiu prácu a literárnu tvorbu, ktorú prezentuje vo svojich publikáciách v rôznych slovenských periodikách, ako aj v Slovenskom rozhlase, či počas autorských večerov. Ešte stále reflektujem to, čo sa v krajine deje, v spoločnosti, v kultúre, v politike. Píšem o tom aj pre české médiá, napríklad pre Olomoucké listy. Ale toho je čoraz menej. Čoraz viac získava priestor poézia a preklady. Preklady dokonca sú teraz asi mojou nosnou činnosťou. Do oblasti tvorby Mariána Hatalu patrí poézia, literatúra pre deti a mládež, recenzistika, publicistika a preklady z poézie a prózy písanej po nemecky. Za preklad diela Rafika Šamiho, Sofia alebo Začiatok všetkých príbehov získal v minulom roku prémiu ceny Jána Holého. V súčasnosti žije v Bratislave. V umeleckej dráhe je ešte množstvo autorov, ktorý by som rád preložil, ešte by som chcel čosi napísať zo tých svojich vlastných vecí. A okrem toho by som chcel vyliesť na Machu Picchu. Nie je to celkom splniteľný sen, pretože mám isté zdravotné obmedzenia, o tých sa všeobecne vie. Ale ja som kedysi, keď som mal niekoľko rokov vydavateľstvo, ktoré sa venovalo menšinovej literatúre, mal som také heslo, také krédo, taký slogan, predsa to nevzdám, iba preto, že to nejde. Ďalšou umeleckou métou je pre Mariána Hatalu zdolanie pomyselného končiara v oblasti prekladateľstva. Dožičím si ten luxus vybrať si autora a zdá sa, že to, čo mi ešte len napadne, čo ešte neviem, že budem prekladať, tak naozaj prekladať budem a naozaj aj vyjde, nielen časopisecky. Verme, že jubilujúcemu rodákovi z Holíča sa jeho sny a túžby naplnia, k čomu úprimne želáme veľa pevného zdravia a radosti v kruhu blízkych a priateľov.